Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes spoločne nahliadneme na jedno známe miesto, nachádzajúce sa na východnom Slovensku. Som rád, že som počas mojej návštevy tohto objektu nemusel stretnúť človeka, ktorý tu nechal túto svačinku. Pôvodne sa jednalo o penzión, nachádzajúci sa na brehoch známej vodnej nádrže. Keďže sa jednalo o rekreačnú oblasť, núdze o hosti tento penzión nikdy nemal. Jeho história v sebe spája zlatú éru aj následný úpadok turizmu v tejto oblasti. Objekt bol postavený v časoch najväčšieho rozkvetu tohto strediska. Pôvodne fungoval ako zabehnutý penzión s kapacitou okolo 60 lôžok a veľkou reštauráciou pre približne 100 ľudí. Časy, keď som to tu navštívil prvýkrát a všetko ostalo zachovalé a nedotknuté v pôvodnom stave, sú už dávno preč. V 70. a 90. rokov zažíval penzión najväčší nápor turistov. Cez letnú sezónu, keď sa v tomto stredisku konali masové akcie, praskal penzión vo švíkoch a jeho terasa bola neustále plná. Netuším, či bol televízor súčasťou každej izby v tomto penzióne, no tento sa ešte zachoval. Práve sme sa presunuli do kuchynských priestorov. Počítal som s tým, že sa tu zachovalo pár klasických kuchynských spotrebičov a podobných kuchynských pomôcok. S čím som už ale nepočítal, bolo to, že sa tu od minula zachovalo aj mnoho tanierov a misiek. Vidno, že miesto navštívili už mnohí, no bohužiaľ nie všetci sem prišli s dobrými úmyslami. Ľudia to tu prezerali naozaj dôkladne. Veci, ktoré sa ešte dali použiť, sa pobrali preč. Len by ma zaujímalo, ako takáto akcia "Poberme, čo sa dá preč" prebieha. Stále sa nachádzame v dosť navštevovanom stredisku a mnoho ľudí je všímavých, keď sa deje niečo nekalé. Inak sa jednalo o klasickú kuchyňu s klasickým vybavením. Nachádzal sa tu aj výťah s nosnosťou 100 kg. Práve sa presúvame na vyššie poschodie reštauračnej časti. Mnoho stolov už nemá ani pôvodný obrus. Pri mojej prvej návšteve boli nedotknuté a prestreté, ako keby sa tu čakal na príchod hostí. Teraz sa vrátime trochu naspäť do histórie tohto miesta. Potom, čo penzión zmenil majiteľa, zmenil sa aj jeho názov. Nový vlastník sa snažil nadviazať na zašlú slávu a pretransformovať miesto na modernejšie ubytovanie a ponúkať ubytovacie aj stravovacie služby pre rekreantov. Ekonomická realita tohto strediska sa však začala meniť. Turistická sezóna sa na východe Slovenska skrátila na zhruba 2 mesiace v roku a prebytok ubytovacích kapacít v kombinácii s klesajúcim záujmom o masovú domácu rekreáciu začal penzión podkopávať nohy. Penzión definitívne zatvoril svoje brány už pred takmer 2 desaťročiami. Dnes je toto miesto už len tieňom niekdajšej slávy. Toto len ukazuje, ako rýchlo dokáže prosperujúci podnik upadnúť do zabudnutia, ako náhle z oblasti odíde pravidelný turistický ruch. Mnoho pamätníkov, ktorí tu dovolenkovali, radi spomínajú na gastroklasiku tej doby. Hitom terasy bol vyprážaný syr s tatárskou omáčkou a čapovaná kofola alebo presladené sirupové vody. V dnešnej dobe je toto menu súčasťou každej reštaurácie.
Najväčší luxus bola vtedy miešaná zmrzlina v sklenenom pohári s umelou šľahačkou a papierovým dážnikom. Ak tam človek prišiel v 80. rokoch, mal pocit, že sa nachádza na luxusnej riviére. Okolo krachu penziónu kolujú aj rôzne krčmové teórie. Jedna z nich hovorí aj to, že majiteľ jedného dňa jednoducho zamkol dvere a odišiel. Oficiálne samozrejme išlo o klasický ekonomický krach a exekúcie. Na terasách tohto penziónu sa pri pive preberalo úplne všetko. Hovorí sa, že sa tu dohadovali obchody, kupovali chaty a riešila sa politika celého východného Slovenska. V súčasnosti už stromy a kríky prerastajú cez prístupové schodisko. V tento okamih ma vystrašil tento prelietajúci netopier, no našťastie bol jediný, ktorého som tu stretol. Práve sa presúvame do pivničnej časti tohto penziónu. Nachádza sa tu mnoho rozhádzených vecí. Cez tento telefón už nikto volať nikdy nebude. Keďže tu bola mreža, túto časť pravdepodobne preskúmali ako poslednú. Kedysi tu bolo týchto váz a pohárov, zachovali ich omnoho viac. No aj tak ma prekvapuje, že cez to všetko tu nejaké ešte stále ostali. Ako dekorácia je to stále pekné. O týchto príborových nožíkoch sa už ale to isté povedať nedá. V tejto časti sa prekvapujúco nachádzal takisto takýto menší bar. Posledná vec, čo by som tu čakal, je takéto staré kazetové rádio. Mnohí z nás ešte éru kaziet poznajú veľmi dobre. Je možné, že pivničná časť mohla slúžiť aj ako ubytovanie pre zamestnancov. Z tohto nápoja by som si netrúfal odpiť ani za nič. Takýchto práčok tu pravdepodobne bolo viac, no zachovali sa len tieto. Z dnešného miesta to bude všetko.
Ak sa vám video páčilo, môžete dať odber, like alebo zdieľanie. Ďakujem za podporu.